Dobrý deň. Dobrý deň. Čo to je za akcia? Tu je naša akcia. 8-hodinový pracovný čas. Oslavujeme 100 rokov Čoho? pracovného času. 8-hodinového. 100 rokov? Áno. Prečo 100 rokov? Už 100 rokov je už zavedený 8-hodinový pracovný čas. 100 rokov? Mhm. Kedy sa vlastne zaviedol? V ktorom roku? No, to bolo rôzne. Podľa toho, v ktorej krajine, ale Aha, väčšina... 100 rokov? 100 rokov. 1800... Plus, mínus. 9? No, v 1909. Austrálii mali už 1850. 1909, áno. My sme mali tak 1930. No, tak nejako, v tých 30 rokoch nejako. Tak, no, približne, všade je to inak. Teda, no. Československu bývalom, no. Hej? Áno. Tak sa tešíme, nie? Že je tu s nami už 100 rokov. Čo na to hovoríte? Niektorí robia viac ako 8 hodín. Ste zamestnaní? Nie. Nezamestnaní. Som plnou invalidnou dôchodku, ale brigádujem. Tak vás sa to už netýka. No. Sa aj nejaká petícia podpisuje? Nie. Nič také. Len súkromná iniciatíva. Áno. No. Sme radi, keď sa ľudia zastavia a porozprávajú a keď sa neboja myslieť. Aj keď myslenie je teda nebezpečné, hej, to tu máme tiež. Za čo platení? Za myslenie? Za myslenie. Nikto vás za to nezaplatí. Treba produkovať. Prečo by sa malo myslenie platiť? No, neviem, ale pravda je taká, že sa neplatí. Takže nemá človek dôvod myslieť, je tak? Neoceňuje sa to. Je lepšie, keď ľudia nemyslia. Všetko je v poriadku. Súhlasíte? V poriadku. Ako myslíte, či všetko je v poriadku? No, všetko je v poriadku, no. To je celkom jasné, nie? Na svete všetko je bolo v poriadku? No ani by som nepovedal. Až tak moc ne? Na tomto svete. Čo by sa dalo zlepšiť? No čo by sa dalo zlepšiť? Čo? Nič sa ani už nedá zlepšiť. Ne? Komunizmus ani nebude. A už bude len kapitalizmus. Ako dlho? No to už navždy to už... Navždy? Ten systém sa už nezmení. Myslíte? Už nezmeníme. Myslíte, že existuje na Zemi vec, ktorá nepodlieha zmene? Neviem, no ale tak však mení sa všetko, ale keď by prišiel nejaký iný režim, tak to bude ešte horšie. To nebude lepšie. Takže budúcnosť vidíte čierne? No, ja som pesimist. Nebudete sklamaní? Neviem, ale nevidím to optimisticky, nepozerám sa na to optimisticky. Aj tí ľudia sú takí nejakí iní, ako boli za minulého režimu. Nie je to ono. O čom je to dnes? Nie sú o sebectve, o chamtivosti, o egoizme, o vykorisťovaní, o všetkých tých zlých veciach. Fakt sa s tým nič nedá spraviť? Nedá sa s tým nič urobiť. Bez šance? Čo by sa stalo, keby si boli ľudia bližšie? Tak keby Slováci boli jednotní, tak by to tak nevyzeralo, ako to je. A v tom je práve to, že Slováci sú nejednotní a neviem, či poznáte históriu, ale v dejinách ľudia si pomáhali. Hej. Boli jednotní a vzťažím sa im ťažko žilo a pomáhali si. Dneska si nepomáhajú. Dneska sú proti sebe strašne. Každý za seba. Sebecký a závislivý a taký. Že Slovaka by líčke vody utopila. Slováci majú také heslo, že z oklami kože hlavne, že susedovi zbochli dve. A ja som bol v Čechách a na Morave. Viete, aké majú Moraváci a Česi heslo? Ja na brachu, bracha na mne. Oni sú jednotní. Sú jednotnejšie a preto aj tak lepšie sú na tom ako my. Môže byť. To je škoda, no je to smutné. No ja som počul, že Slováci sú pohostinný národ. Sú pohostinní, ale to je iná vec.
voči cudzincom sú iní ako voči sebe. Aha. No. Voči cudzincom sú pohostení, ale takto voči sebe. Ani moc nie. Je to, som povedal, že smutné konštatovanie. Tak jak napríklad rodinní príslušníci. Tu vôbec nepomáhajú, čo by mali byť jednotní. To už by nemal byť jednotný ako rodinní príslušníci. A rodinní príslušníci sú rozháraní väčšinou. To je smutné konštatovanie. A takto je to aj zo Slováku. Na tomto štáte. Tak presne. A kde je problém, že rodina sa háda medzi sebou? No tak háda sa medzi sebou, tak neviem si to vysvetliť. Ja by som napríklad rozvody zakázal. Ja by som to zakázal, keď to bolo v mojej veci. No ale tým by sa hádka nevyriešila asi. Tak a čo, tak sa pohádajú, sa pobijú sa a povedia si ostré názory, si vymenia, to je normálne, nie? Hej. V rodine. Prečo by to nemalo byť normálne? Ja napríklad si vôbec neviem vysvetliť ľudí, ktorí majú rodinu a teraz sa rozvedú. Ja by som to nedokázal. Máte rodinu? Nie. Ste slobodní? Ja som mal priateľku, ona zomrela pred rokom. Mala o 20 rokov staršia od mňa. Teraz by sa dožila 76 rokov. Takže už sám? Už som sám, no. A hľadáte, nehľadáte? Hľadám, no. Ale ešte som tak nenašiel. Oženili by ste sa ešte? Prosím? Ešte by ste sa oženili? No, ešte by som sa možno oženil. Takže to musím najprv tú moju partnerku osliviť. Hej, samozrejme. Musím sa s ňou poznať nejakých 2-3 stačí 2 roky. Tak budete na internete, možno sa vám niekto ozve. Dovidenia, majte sa dobre. Majte sa, ďakujeme za rozhovor. Dovidenia.